Sadni si mi na kolena a povedz, ako sa máš. Buď ku mne otvorená, baby, sadni si mi na kolena. Krútiť zadkom, to ty dobre vieš, kde komu hlavu popletieš. Si tá, po ktorej všade je len smet. Tá, po ktorej je len smet. Tak ako zajtra, tak aj dnes, niekoľko tvári. Tak ako zajtra, tak aj dnes. Tak ako zajtra, tak aj dnes. No, kto nám prosím vás chýba, okrem Dudovej? Áno, Terka, ty začínaš mať rada túto školu. Vás prišla pozrieť. Áno, prišla si nás pozrieť, perfektné. Dobre, takže mládežníci moji, v prvom rade chcem dnes skúšať
Včerajšia písomná práca nedopadla dobre. Takže ideme skúšať kocko, môj zlatý krásny. Nech je dneska dynamika konečne, lebo tu to nežije. A budú sa tešiť, alebo bude sa tešiť v prvom kole. Štvorky sa tešia. Štvorky. 4, úplne nádherne. Dúfam, že to nebude štvorka ako známočka. O, nie je pani profesorka dnes. My sme sa dohodli, že skúšame dnes. No, Takže dobre. poďme, nech sa páči. Máte pred maturitou, dovidenia. Takže, miláčku, druhá svetová vojna a my. V tomto literárnom období sa veľmi zmenila politická mapa. Veľa ľudí... Počas spoločenskej situácie, alebo počas druhej svetovej vojny sa výrazne zmenila politická mapa sveta. Ako dopadala druhá svetová vojna na literatúru, na jednotlivých autorov? Tak zomrelo tam veľa ľudí. Napríklad Jožo. Dobrý deň. Juraj, a ty si kde bol? Prepačte, proste, ja som bol na záchode. No tá pani profesorka, jeho vyskúšajte, keď on môže. No nehnevaj sa, ako ty nemáš hodinky, alebo čo, nevieš, ako kedy začína hodina? Čo, ideš odpovedať ty? Môžem. Nech sa páči. Ďakujem. Nejdeš, dúfam, odpadnúť? Nie. Že to je ťažké. Čo je ťažké? Veď sme... Nezapečatíme si radšej tú jednu knihu? No určite. Ako Ale skúšam. no tak. Skúšam. Dneska. Hej, to si zapečatíte jednu knihu? No sa hovorí. Lucas, hallo, Spire. Even though the dancing's done, don't worry cause the night is young. Who cares where we go, we're ready for the afterglow. Takže mládežníci, 4 roky sme na to čakali. Ja dúfam, že teraz, keď sa zapečatí tá triedna kniha, že si teda vydýchnete na pár dní, hodín a po stužkovej slávnosti budete absolútne dynamickí, naučení, budete sa hlásiť. Áno? Dohodnuté? Dobre, tak ideme na to. Even though the dancing's done, don't worry cause the night is young. Who cares where we go, we're ready for the Poprosím vás pomaličky si teda porobte poriadok na svojich miestach, dobre? Gocko, ty sa nič, žiaden únos nebude, môj pekný. A ideme to odpečať. Áno, no nie, to si už prehnali troško, nie? Dobre, tak nie. Dobre, mládežníci, tak pre dnešok sa rozlúčime. Želám vám pekný deň a dúfam, že Stužková nám naozaj vydá. Zdravím vás, dovidenia. Pekný deň. Katko, môžeš prosíte na chvíľočku? Ako zoberiem?
Čo chcela? Že nestíhaj s podeti, mám ich zobrať do školky a do školy, tak idem pre ne. Aj. Tak viete čo, chlapci? Keď to nešlo po dobrom ten nás, tak to pôjde po zlom. Dobre? No, a teraz všetci počujete, aký bude plán. Potrebovali by sme od vás takú maličkosť. A s čím? Pôjdeš s nami, dobre? Mami, zobrali nám vikinku. Príď sem, kde sme sa hrali s Katkou. Maruška, kde si? Choď rýchlo. Prosím vás, potrebujem si veľmi súrne zavolať. Teraz nemám úradné hodiny. Adam, Monika, what the gun? Sorry, what the gun? Kazaramaja! Otto, Otto, oi! Hangamela, Hanger! One, water, Trasamana! Wasser, hot! Hangamela, Hanger! Wasser, Hanger! I don't read the newspapers because they all have ugly prints. Check me out. At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those deals.
Vymeďte ho, prosím. Takže požadujeme, aby sme aspoň všetci zmaturovali na čisté jednotky. Nie. Tak aspoň na dvojky. Nie som povedala. Tak aspoň na trojky. Nie. Tak nám ten klasifikačný vymente aspoň za tú vašu dcéru. Dobre. Tak dohodnuté. Ochranka, poď nám to seknúť. Dobre. Kopito, lopito, platí to.
Thank